Epizóda 9. Piť, skákať, špliechať. Bonci skákal na slnečnom dvore. Skákal vysoko, nízko a všade okolo. Ale čoskoro sa Bonci cítil unavený a jeho skákanie sa spomalilo. Och nie, povedal Bonci. Prečo už nemôžem skákať? Tvoje telo potrebuje vodu, povedal priateľský hlas. Pitná voda ti dá skákaciu silu. Bonci chytil pohár, napil sa a s úsmevom si ešte aj špliechol vodu na tvár. Pil viac, oblízal si pery a cítil, ako sa mu energia vracia. Skák, skák, skák. Hurá! Zvolal Bonci. Voda mi dáva super silu na skákanie. Priateľský hlas povedal, vždy pite vodu pri hraní. Udrží vás zdravých a šťastných. Bonci sa zasmial a ešte raz si špliechol vodu. Ak sa vám páčilo skákanie a špliechanie s Boncim, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber pre ďalšie dobrodružstvá.